тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум, текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум, мы ночью бум-бум-бум, закончим. Čaute, vítam vás David pri tomto odspoji na hru Far Cry Primal. Tento odspoj si zároveň spojím aj s nejakou to informačkou, takže môžeme začať, dáme si hneď novú hru a ja sa zavezujem, že počas trošku prekvik, nevadí. No a ja sa pokúsim počas týchto nejakých tých sekvencií nehovoriť, aby ste mali lepší zažitok z tejto hry. Snáď mi to vyjde. Après-midi, tu Masih hasar, masih janas. Palu mansepa, winja duashala. Tusama, winja urus waidash. Guifa haplaha, winjai damsha. Mabaya Guama Udam Krauhadan Yaudan Isila Haskapuris Winjan Irhatasmara Nu Laukas Guama Mash Apashkanti, Winja Brashtar, Balshaiwa, Guashar, Urus, Sanchar, Mas, Sanchar. No takže po týchto dlhých ukážkach sa konečne dostávame do hry a môžeme začať s týmto odspojom a vlastne aj s prvými informáciami, ktoré som vám chcel povedať, takže pokúsim sa nejako vmedziť tieto odspoje, lebo že vraj to nikoho nezaujíma, to je dobré, tak trošku na tom popracujem a rozhodne sa budem snažiť teraz natáčať viacej vlogov a niečoho takého.
Takže to uvidíte teraz na mojom kanále možno trošku viacej ako tých let's playov. Fajn. Takže to je asi všetko k týmto informáciám. A my máme teraz niekoho sledovať a byť skrčený, takže sme skrčení a niekoho sledujeme. Asi toho. Toto je asi Dalsa, alebo ako sa to vlastne volá. Takže ideme si uloviť nejakého mamuta. Žiaľ, nie je iná možnosť. Takže naši kamaráti ho vydesia, spomínam, my ho pôjdeme zahnať, budem ho zrejme hádzať tieto šípy. Toto trošku uhorí, čím ho uhodím sám. Mám toto rožku dostal a my sme teraz bez šípov, musíme si dať jednu, musím pozbierať tieto kopie, takže fajn. Musíme zobrať poslednú, sa nám bude stačiť. Tak celkom nie, že aj náš kamarát, náš ďalší lovec z tejto dediny umrel a ja práve nemám. Už mám nejakú tú kópiu, môžem sa ohnať po tomto mamutovi, aj keď treba byť viacej ekologicky a už sa u mňa rozbieha, takže by som mal rýchlo niečo spraviť. To je nejaká ďalšia kópia, takže rýchlo, jak Call of Duty, či ja sa vybojil, tu sú ďalšie 3, takže už ho dorazíme. Tak, nádhera. Výborne, to vyšlo. To nedopadlo vôbec dobre, ale je to pomsta za toho mamuta, za toho chudáka mamuta, ktorého som musel uloviť, keďže ich už tu ani veľa nebolo, takže žiaľ to nie. Keď má dobre svietiace osy, či to sa mi páči. Pád zo skaly. Dobre. Vyzerá to čím ďalej akčnejšie a zaujímavejšie. Tak, a teraz sa nám zobrazuje, čo to vlastne hráme, ak by niekto nevedel, tak hráme Far Cry Primal. Že vraj. Aspoň takto tvrdia, no a tu je ten, ktorý z nami utekal, len on mal pri tomto páde asi nejaké menšie šťastie a trošku sa tu rozbil, trošku sa tu roztrieskalo, to nevadí. Teda asi mu to trošku vadí, keďže má nejaké zničené pľúca, ale nevadí. Nám to nevadí. My aj tak budeme musieť prejsť celú hru sami a tieto postavby nás len zdržovali, takže ideme hľadať našich stratených bratov. Takže výborne. Takže prišiel celý náš sklad. Už vlastne budeme sa musieť spoliehať sami na seba a to nemusí dopadnúť ešte tak dobre. Výborne. Ideme si spraviť teraz zbraň nejakým štýlom. Cesta na Oros. Takže vyrobíme si, musíme pozbierať nejaké tie suroviny. Takže pozbierame tú bridlicu. Z toho by som mohli zobrať nejaké tie dva kusy. Takže vezmem aj túto bridlicu, výborne. No a teraz tu treba pohľadať nejaké tieto dreva. 4. No našťastie
z jedného kusu, nejaký parkour som tu dal cez stromy, ani neviem jak, ale to neprekáža, to mi nevadí. Teda mne to nevadí, neviem ako vám. Pozbierame a to je vlastne všetko, takže alebo nie, a neviem, ešte, je to celkom zaujímavé, že až teraz mi zobrazili čo to a idem si vyrobiť lúk. Konečne sa k niečomu dostávame, niečo si tu rýchlo vyrobíme, jeden lúk, jeden vylepšenie, 1 z 2, no nevadí. Teraz tak nejak začíname iba, takže máme lúk, naučili sme sa niečo rozumné a zároveň poučné, takže výborne. No, dobre, skvelé. Takže ideme si niečo uloviť, niečo fajn. No. Aby sme ulovili efektívne, musíme sa prižiť. Dobre, to všetko viem, takže hádam niečo efektívne ulovím a keď nie, tak dúfam, že ulovím niečo aj neefektívne. Ja by som túto hru trošku hral, ako ste si možno mohli všimnúť na začiatku. Vlastne na tej počiatočnej scéne, teda na tej, že už som túto hru hral, teraz musíme sa priblížiť a efektívne uloviť túto kozu, alebo čo to vlastne je. A ona mi nejak uteká. Kozo, vráť sa kozo. Tak nie. Dobre, zatiaľ lovím veľmi neefektívne, tak to by sme sa asi v tomto živote... koľko. Vidím kozy, nádhera. Sú to... tak, prikrčica? Nie. Musím začať loviť efektívnejšie. Takto večera čo skoro nebude. Kde si zmizol? Kozo? Tak nič. Nič. No. Presne som tušil, že to tak nejak dopadne a... je po tebe kozo. Tak nie. No scope 360 no scope? Nie, no to si netrúfam. Táto hra to nie je o tom no-scope, myslím, dúfam možno. Avšak oni sa tu zabijú aj sami medzi sebou. No, táto už zabudla, že niečo naháňa. A ja som to zamieril naozaj presne, jak sa na to pozerám. Takže naozaj moje spôsoby sú veľmi neefektívne, ale no tak snaď nie sa dostaneme ďalej ako po túto ani nie prvú misiu. No. Poďme. S týmto aimom dačo. Výborne. Nádhera. Ajte len potom zohnať ďalšie šípy. Áno. Výborne. Jedna koza zomrela. Takže máme kúsok z nej. Máme krát meso 3 a nejaké tie kože. Výborne. Táto mi utiekla, si ma všimla, žiaľ. Ale to nejak neprekáža. A headshot. Bude headshot. Nie, ale táto dostane headshot. No poď, kozo. Aim. Dobre. Ale trafil som ju, čiže o chvíľu sa tu niekde zvalí, niekde tu zomrie. Dúfam možno. Áno, tu už je. Tu už padla za obeť. Takže rýchlo. Máme potraviny nádhera. Takže už iba tú poslednú kozu. Výborne. Táto. Dobre. Toto bola presná strava. Ale sú to rýchle zvieratá. Dobre. Práve som asi skončil. Tak nie. Nevyrobil som nič. Nádhera, vyrobil som jeden šip. To by mi malo stačiť. Jem na istotu už. Viacej sa tu nemôžem potúvať po horách. No, nádhera. Tak nie. Nešiel som na istotu, toto tu asi aj tak nejak trošku zostriham, že by bola zabava, nielen také naháňanie to tých zvieratok. No.
Je to tam. Co to? Kam mi sú tie šipy? Koza je neprestrelná? Aj, ja som snajper, ja viem, čo je dobré. Kde si, kozo? Tak, nádhera. Dostal sa? Ach, jaj. To, ako vážne. Výborne. Lepšie to už ani ísť nemám. Takže trošku si predmierim a nádhera. Toto bol priamy zasah, to bolo určite aspoň za 90 HP. A už si ju iba dobehnem a lovím. Ona by sa tu mala niekde nachádzať. Kde si? Kozo! Ale no tak. Hľadom nie. Niekde tu mala zomrieť. A, tu je. Nádhera. Tak. To by sme mali. Takže noc prichádza, aj keď zatiaľ to tak nevyzerá, ale idem si spraviť prístrežku. Dobre, v tomto prístrežku to aj nejak končíme, lebo ja si myslím, že vy asi nechcete vidieť, ako tu natápam v tejto hre dlhšie, ako je potrebné. Ja si to zatiaľ nejak vždycky pred spojom prehrám, aby som vedel aspoň približne, o čo ide, aby som sa tu nejak nemordoval s týmito hlúpostiami nejak strašne dlho, no snáď, tu je. Výborne. Máme tvrdé drevo a zapálime to tu. Všetko to tu podpálime. Zrazu sa nám tu nádherne zmenilo prostredie z takého poobedia na čisto večer. Ale nevadí, aj také sa stávalo v stredoveku, keď bola doba ľadová, také, že noc prichádzala oveľa rýchlejšie ako u nás, takže výborne. My sme si tu spravili nejaký ten táborak, ani ja by som taký nespravil, takže fajn. Dobre, tu pri tomto táboraku, pri tomto ohni by sme to už mohli zakončiť ešte tak na záver, ak ste sa dopozerali až k tomuto koncu, neviem koľko minút to celkovo video bude vlastne mať, tak vám len chcem oznámiť, že kľudne môžete napísať pod koment, aké videá by ste odo mňa videli, či nejaké challenge, zaujímavosti, vajny, Snapchat s fanúškami. Ja mám asi Snapchat, dokonca si predstavte, takže ak by ste sa považovali za mojich fanúšikov, môžete mi niekde chodiť pod komentár alebo tak a ja si vás možno pridám, možno neuvidíme. Keď sa nazbiera dostatok ľudí, by sme mohli možno dať aj nejaký ten Snapchat s fanúškami. Dobre, lúči sa s vami Dejure a majte sa fajn.